včera to povedala. Koľko hodín? Nemáš žuvačku? Dodáme! Dopreme! A dodáme! A jdeme! Čau. Čau. Na dnešné menu som zvolila vypražené medailoniky s americkými No a zemiakmi, prečo nemáme vypražený rezeň? slepačí vývar a moravské koláče s tvarohom a slivkovým džemom. Foj, tvaroh. Dojedla som. Ja sa na to môžem Vyhrajte Zjedené na 2 mesiace. Stačí hodiť follow na Zjedené, označiť kamaráta, kamarátku do komentára a môžete vyhrať papaničko na 2 mesiace zadarmo. Wow.